Chceli by ste betónový plot? Naša hlavná špecializácia spočíva v montáži a farbení betónových plotov. Tie realizujú naši školení pracovníci s bohatými skúsenosťami, ktorí zabezpečujú, že každý betónový plot bude vizuálne príťažlivý a na mieru podľa vašich predstáv. Sme spoľahlivá stavebná spoločnosť so sídlom v obci Zlaté Klasy a špecializujeme sa na široké spektrum služieb, ktoré vám poskytnú kompletné riešenia pre váš stavebný alebo dizajnový projekt. S nami sa nemusíte starať o nič iné ako o to, aby ste si užívali výsledok. Ponúkame kompletný servis a montáž betónových plotov na kľúč, pričom si môžete vybrať z rôznych druhov a materiálov, aby výsledný produkt presne zodpovedal vašim dizajnovým a funkčným požiadavkám. Prinášame širokú ponuku profesionálnych služieb so zárukou kvality. Realizujeme tiež výkopové a zemné práce za pomoci bagra. S naším moderným vybavením a skúsenými operátormi zabezpečíme presné a spoľahlivé vykonanie všetkých potrebných prác spojených so zakladaním plotov či ďalšími stavebnými projekciami. Naši profesionálni pracovníci sa postarajú o každý detail vášho projektu od prvej konzultácie až po dokončenie. Prekvapí vás aj naša cenová dostupnosť a najnižšie ceny na trhu. Neváhajte. Obráťte sa na nás a presvedčte sa o vynikajúcej kvalite našich služieb, alebo si jednoducho pozrite náš web, kde nájdete naše posledné realizácie a všetky potrebné informácie.